Ó, záchranca Číny. Bol si to ty, kto povýšil ctihodný dom Fal. Z vďačnosti ti preto vzdávame česť a vyjadrujeme svoju hlbokú úctu. Ó, buď pozdravený, ó, mocný. Povedz moje meno. Mušu. Takto sa mi to páči. Počuj, ako sa cítiš tu hore? Úvod bol fakt dobrý. A teraz by som chcel navštíviť svoj milovaný piedestál. No už zase. Nie. Zase sa to začína. Predstav si. A kde je moje slávnostné rúcho? Keby ma tak teraz videla Mulan. Mulan raz zachránila celú Čínu a on si teraz myslí, že je samotný cisár. Vystúpim po schodoch až do neba. Juchú! Najvyššie poschodie, piedestal, príplatky a prémie. Je čas na obradný kúpeľ. Paráda! Zhlboka sa nadýchnite, pretože tento piedestal opustím tak najskôr o 1000 rokov. Môžete mi pustiť výrivku. Paráda? Mulan 2.